Predstavte si, že by bol váš život v ohrození. To, či prežijete, by záviselo od toho, čo si sami vychováte. Alebo dokážete vypestovať. A príroda by sa nikdy nepýtala, či si to, čo dá, môže aj vziať späť. Život človeka v ohrození je pre nás nepredstaviteľný. Pre množstvo ľudí je však realitou. Darujme im zdroj obživy či inú pomoc na skutočnydarček.sk.